Ani tento rok sme nevynechali jarné pádlovanie v severnom Grécku. Už tradične v sobotu ráno o 4:00 vyrážame na zhruba 1400 km dlhú cestu do pohlia Pindos. Pred Belehradom nám zlepšil náladu nový obchvat, prešli sme ním ako po masle až na to, že 3 km pred koncom sa vytvorila kolóna, v ktorej sme tvrdli viac než hodinu. A tak bola naša radosť z úspory času pri prejazde Belehradom predčasná. Zistili sme, že príčinou bol miestny sobotnejší blšák. Tento rok aj colníci zmúdreli a nepýtali už žiadne karnety a ani sa nám nesnažili kajaky zapísať do pasov. A tak sme dorazili na naše tradičné táborisko len o niečo neskôr ako zvyčajne. No netáboril tu Markus, ale partička Čechov. Tak sme nadviazali družbu, voda nehučí výnimočne silno, obloha je jasná, zatiaľ teda všetko ako má byť. Venetikos máme dnes dvakrát na rozpádlovanie. Slniečko, voda aj perejky sú akurát. Dnes ešte nemeníme táborisko, Vladová gitarka nesklamala, akurát sa to tu zahustilo a pribudla ďalšia partička Čechov. Ráno vyrážame do dedinky Kraň na Horný Mileopotamos. Víta nás tu Fenka Valia, ktorá bola našim spoločníkom v roku 2011 a plávala s nami v perejách Mileopotamosu. Najprv sa skoro utopila, potom sa stratila a jej majiteľ nám ešte po týždni vyvolával, kde sme ju naposledy videli. Že by ju bol nakoniec našiel, alebo je to len nová Vália? Mileopotamus je pekná technická riečka strednej obťažnosti. Máme menšiu vodu než minulé a tak sú najťažšie pereje o niečo ľahšie. Pri druhej jazde sa predo mnou Maťo prevrátil. Na konári trčiacom do úzkeho prejazdu a ja v snahe mu pomôcť som tam tiež musel chvíľu bojovať. Po dobrom obde sme si dali riečku druhýkrát, aby sa každý zviezol. Pri druhej jazde sme už cítili únavu, aj voda jemne klesla. Pokles vody nám vyhovuje, keďže ráno máme v pláne náročnejší spodný úsek a na ten je takýto prietok úplne dostačujúci. Spíme na lúčke pri rieke pod väznatou oblohou a počasie je stále ako z rozprávky. Ráno vysvetľujeme Maťovi, ako sa po prašných cestách preštrikovať autom na koniec splavu a sadáme na Dolný Mileopotamos. Čaká nás krásna rieka s 5 ťažkými miestami až do VV5- a kopou trojkových perejí. Onedlho po vjazde medzi vysoké skalné steny zastavujeme a prezeráme z brehu prvé ťažké miesto. Vyzerá byť pekne zjazdné vpravo, takže ideme na to. Po viac než 1,5 km prichádzame k pereji pomenovanej ako Rampa, kde sa rieka zúži do necelých 4 metrov a padá v 2-metrovom skoku. Prvý skok prenášame, druhá časť pereje je už poľahky zjazdná. Dolný Mileopotamos je rieka, ktorá mala dobrý vodný stav, teda dostatočne malý prietok na začiatku splavu pod mostom pri Mikrolivade, pri našich gréckych potulkách naposledy pred 5 rokmi. Takže si tento splav veľmi ceníme.
Venujeme ho Vladovi Gogovi, nášmu kamarátovi, ktorý pri splave pred 5 rokmi šoféroval a už mu nebolo dopriaté viac túto rieku splaviť. Napriek tomu, že už nie je medzi nami, splavuje ju s nami. Prichádzame k tretiemu miestu, Achillovej päte. Voda pada niekoľkými stupňami doľava a prediera sa tesnou škárou medzi balvanmi. Obhliadka 4. miesta nám zaberá veľa času, keďže musíme zastaviť pred pereou, ktorá mu predchádza, a prejsť k nemu cez les. Pyramídka je miesto, kde sa do cesty rieke postavil balvan a zmenil prúdenie vody takmer do protismeru. Voda musí balvan obísť, problém je, keď sa kajakár nedostane na čas slavného prúdu a voda ho pritlačí na skalu. Veľmi zaujímavé miesto, nakoniec sme ho všetci splavili bez výraznejších problémov. Vyzeralo to podľa Lacových slov moc jednoducho, než aby to bolo fakt také jednoduché. Rieka stále uháňa, vody pribudlo a my čakáme, kedy bude Boulder Garden. Po zastávke naľavo a Vladovom môžeme ísť, idem ako prvý. Zvolil som prejazd doprava cez celú rieku a potom v obrovskom vracáku pred balvanom pomocnú slučku, aby som videl, čo je ďalej. Lenže vracák nebol taký, ako sa zdal, takže som tam chvíľu visel na skale a balancoval pri strome, ktorý z vody vyrastal, až som zbadal chicken line na prejazd ďalej. Keď sa ostatní pustili za mnou, už som to len z bezpečia sledoval. Chyť ma! To je na hovno tu. Som mal ísť ďalej, nie? Otáčať sa. Boulder Garden je dlhá kontinuálna perej. V popise sa doslova píše, že sa vyznačuje metúco rozhádzanými balvanmi. Boulder Garden nám dáva zabrať. Lacovi sa darí vyraziť rasťou bublajúci kajak z válca, potom riešime, ako dopraviť kajak k rasťovi, respektíve rasťa ku kajaku, ale všetko to nakoniec prebehlo hladko a fajn. Pomaly sa rieka ukľudňuje a po ďalších 5 kilometroch pádlovania vidíme na kopci dedinku Spileo. A potom aj Maťa, ako sa člapká vo vode. Asi mu je horúco. Veď je fakt pravý letný deň. Počas obeda sa zjavuje pes a postupne aj Bača, ktorý si s nami veľmi dobre pokecal, vlastne on nám toho porozprával fakt dosť. Nevadí, že tomu jeho jazyku sme nerozumeli takmer vôbec. Potešil ho štamperlík Metaxy, ktorú sme si s ním dali, aj keď nám tvrdil, ak sme mu teda správne porozumeli, že nemôže, lebo doktor mu zakázal. Balíme a driapeme sa do dedinky Spileo, ktorá leží na kopci na ľavom brehu rieky a do ktorej vedie prašná cesta a potom asfaltka na diaľnicu. Na jednom mieste je stúpanie na úplnej hranici Lacovho trafiku, ale je to borec a vyšli sme. Nakoniec sme si tento úžasný splav ešte raz zopakovali ráno pred odchodom domov, repete nám vo štvorici trvalo už len 3 hodinky. Využili sme aj krásne miestečko na táborenie na lúčke pri kostolíku uprostred hôr na kopci na pravom brehu. Presúvame sa cez grevenú do Plaky na Kalaritikos a Arachthos. Na táborisku stretávame 4 Nemcov, vraj boli na Kalaritikose, ale že je veľká voda. Tu pri táborisku to nevieme posúdiť, keďže hladina je pod normálom, ale sme pod sútokom s Arachthosom a okrem toho vodný stav je závislý aj od vypúšťania priehrady na Arachthose. Po zotmení prichádzajú aj Češi, tak sa snažíme prehlušiť ich gitarové songy našimi, no nakoniec súboj vzdávame a pridávame sa k ním. Hneď prvou pesničkou sme si ich získali, keďže sme im zahrali a zaspievali na želanie Kristínku. Ráno vyrážame na nástupné miesto Kalaritikosu, cesta je sama serpentína s prejazdom sedla v nadmorskej výške 900 metrov a s jazdom 500 výškových metrov k rieke. Vody je veľa. Nastáva porada. Vlado chce ísť, no nemá s kým. Väčšina rozhodla vydriapať sa autom hore a potom cez vedľajšie sedlo vo výške 1100 metrov zísť k rieke Arachthos. Zo splavu Arachthosu spred 2 rokov mi utkveli v pamäti dve veci. Nádherný kaňon a nutnosť za každú cenu eskimovať.
Ak nedvihneš, plávaš aj niekoľko kilometrov v brutálne rýchlej a hlbokej vode. Arachthos je vodnatka, ale tento raz má ešte menej vody ako pred 2 rokmi a to už vtedy mal nízky stav. To znamená tak 30 metrov kubických za sekundu, čo je ale na naše pomery aj tak dosť. Na vodnatkách sa jazdí ináč, my na to nie sme zvyknutí, keďže naše rieky tieto parametre nedosahujú. U mňa je to stále zvláštny pocit, keď cítim to množstvo valiacej sa vody okolo seba, keď pádlujem o dušu, aj tak je to voči sile vody, ktorej súčasťou som, nič. Room of Doom bol tento raz v pohode, vedeli sme ako na ňo. Laco spomína na zážitok z minula. Ale ty ešte za tým prvým kameňom, ktorý sme teraz obišli zľava. My sme ho išli sprava vtedy a hneď za ním bol taký dosť veľký vír. No a ja som išiel vtedy veľmi vľavo, mňa tam chytil ten vír, ja som sa vrátil pod tú skalu a normálne turbo najazd naspäť, bez toho, že by som dačo robil. Ťahaj, Rastio! A v ďalšom vracáku to Raste dostal. Raz pred Perejo 10 metrov ťahám jak medvedík z Durace, potom spraví prvý zabeh Pereji, otočí sa bokom, rozumieš? A stojí krížom cez prúd. Ja musím zastať a jak chuj padlovať ty vlna, aby som z toho vyšiel. Ale keď vidíš, že idú pred tebou, ťahám, nešpekulujem, no. Tam to presne to sa stalo, čo sa malo. Hej. Musíš, Rastio, nemôžeš čakať. Nemôžeš, musíš ísť. Dopadlo dobre, nebolo ti všetko jedno v tej chvíli. Ale to nemôžeš tak, jednoducho, keď idú pre tebou chlapci, ty musíš veriť im, že oni idú dobre. Ty nemôžeš vymýšľať, že ty niečo vykúkáš. Oni idú, idem za nimi, ťahám. Na záberoch z kamery Pereje vyzerajú benigne, ale z Lacových slov je jasné, že emócie z nás len tak sršali. Kocháme sa neskutočne krásnymi scenériami, ktoré vytvorila voda Arachthosu. Mám pocit, že by som tu chcel ostať dlhšie a vychutnať si to do síta. A tak sa vlečiem posledný a ticho obdivujem tú nádheru. Ale nebolo to zadarmo, človek si to musí zaslúžiť, ináč ako po perejách rieky sa tu dostať nedá. Po obednejšej prestávke v Plake na táborisku sa dáme na vodu už aj s Maťom na ďalších 13 km dvojkovej vody až po najbližšie výstupné miesto na moste medzi dedinkami Skoupárami. Maťo sa vybál v obrovských vlnách, pri prvej prestávke to komentoval. Ste mi hovorili, že to bude len ľahké zväzenie sa. Bola to, hádam, Maťková prvá skúsenosť s vlnami takých rozmerov, ale zvládol dostatočne. Najmä prvé dve pereje boli dosť z kopca. Zdolali sme aj nenápadný Room of Doom 2, ale veď aj ten prvý je nenápadný, až kým doňho nevleziete. Po doplavení ideme na Acheron. Lúka na začiatku splavu nám slúži ako táborisko, vody je máličko, ale Laco tvrdí, že na splave bude dosť. Ráno nás čaká 16 km priezračnej vody, teplo, slniečko a podsvetie. Prechádzame bránou do podsvetia Gate of Hades, kde som po zlom nájazde musel eskimovať. Vlado tiež eskimuje, ale z iného dôvodu. Podľa gréckych bájí je Acheron jednou z 5 riek podsvetia, ktoré strážil krvilačný trojhlavý pes Kerberos. Ahoj! Tí, čo mali pod jazykom mincu, boli vpustení do podsvetia. Tí, čo mincu nemali, ostali navždy bedákať na brehu rieky. Vlado mal pod jazykom mincu za nás všetkých, pod vodou ju odozdal Kerberovi. Postupne sa brána podsvetia zužuje, nakoniec prechádzame miestom uším než 2 metre.
No a teraz sa po zvolne zovretie brál roztvára a začíname si užívať prvé pereje. V gréckych bájach sa duše v podsvetí dostali buď do raja, alebo o 9 dní padú nákovy hlbšie do pekla. Mne po prejdení vstupnej brány hádovho kráľovstva došlo, že my sme sa dostali do raja. Po minulom roku, keď na mňa Acheron moc príjemne nezapôsobil kvôli vytrvalému dažďu a sivej vode, tento raz ma očaril. 16 km perejí a tíšiniek, úseky čistej a potom zase hlbokej zelenomodrej vody, ktorej neviete odolať, aby ste sa neokúpali. Nádherné skalné výtvory, ryby a my. Skrátka raj. The veins in our arms still stand up. The spirit of life will keep living on. Podsvetím sme prepádlovali množstvo perejí a prichádzame k úseku nádhernej hlbokej vody, ktorá láka na kúpanie. Je to úsek, kde sa zovretie skal uvoľní a pádlujeme otvorenejšou krajinkou s miernejšími perejkami. Prichádzame k záverečnej tretine splavu, ktorá začína nepriazným miestom s dlhým prenášaním a prestávkou na osvieženie. Nástup na vodu je v neskutočnej scenérii skal zázračných tvarov. Kupko nástup úplne nezvládol, ale nevadí. Kúpanie je v tomto počasí osviežujúce. Doslova po pár metroch splavu nás čaká najnáročnejšia prenášačka a
A to všetko len kvôli jednému stromu, ktorý sa usadil v prejazde medzi skalami kaňonu. Musíme vyliesť skalnou stenou, potom preniesť kajaky k rovím a potom nájsť miesto, kde sa dá zliesť dole a pokračovať v plavbe. Našťastie už bez ďalších prekážok. Za odmenu sa opäť skalné steny dvíhajú až k nebu a užívame si nádherné divadlo prírody. Kerberos nás púšťa späť na slobodu. Opäť sme raz šťastne prešli podsvetím. Vlastne nie raz, ale dva. Pre veľký úspech sa po splave kúpeme v mori, spíme pod širákom a ráno ideme do podsvetia opäť. Maťo sa ani za nič nedal prehovoriť, aj keď som sa chcel obetovať, že budem šoférovať ja. Tak šoferuje znova Maťo. Veď už trasu zo včera dobre pozná. Každého jitra z toho přístavu vyplují bárky a lodi do moří. A slunce kulaté jak míč, každým úsvitem v dáli se z hlubin vynoří. Naša dovolenka je na konci. Po splave balíme a spolu so zotmením prichádzame na lúčku uprostred hôr. Po tme si varíme kuracie soté a dopijame akési červené víno, čo sa nám podarilo kúpiť v miestnom obchodíku. Maťko a Kupko išli na prieskum cesty k rieke, či je zjazdná aj pre náš trafik. Doniesli dobré správy a rôzne konšpiračné teórie a jednu teóriu o rafterkách, ktoré tam dole pri rieke táboria. Tak sme im radšej naliali kúsok metaxy, nech prídu na iné myšlienky. Ráno si užívame ešte raz dolný Mieleopotamos za stále úžasného počasia, po obede sa lúčime s pohorím Pindos plný zážitkov a je nám jasné, že sa tu zase vrátime. Je tu ešte čo pozerať, je tu fajn. Každého večera se k přístavu od moře bárky a lodi vracejí. Ty čluny připlouvají s nákladem ryb, starých lásek a nových nadějí. Jen děti z Pírea však nejsou tu na břehu, dávno už museli jít spát. A budou do ranního úsvitu snít o tom všem, o čem snili tolikrát. Co moře zpívá pod křídly kormoránů, o tom se zdává kránu všem dětem z Pírea. Však každý mívá své jedno velké přání, sní o něm zasvítání, jak děti z Pírea. Jak děti z Pírea. Jak děti z Pírea.